Niektoré ženy nevynechali ani jeden rok a od svojej mladosti sa pravidelne v tomto období schádzajú už 36 rokov pri športovom zápolení. Dnes sa koná u nás v obci Hodruša Hámre akcia Dámska jazda. Je to podujatie venované ženám, súťažia v hode granátom na cieľ, v strelbe zo vzduchovky, v koľkoch a vo volejbale. Tento rok sa nazbieralo o jedno družstvo viac ako minulý rok, teda dokopy ich bolo 6 a zhruba 60 súťažiacich žien. Tie v priebehu dňa zbierali v jednotlivých disciplínach body. Ja si myslím, že tak normálne, priemerne snažili sme sa, či v hode granátom, či v tej strelbe. Není to zase už také, ako to bolo po minulé roky, ale snažíme sa, bojujeme. No už pomerne všetko, už nás čaká len volejbal. A strelba super, hod granátom ten bol taký slabší, koli perfektne. A tak. Myslím si, že to je celkom dobré. Mali sme aj prvé miesto v jednej disciplíne, strelbe, vyzerá to tak aspoň zatiaľ. Vo volejbale sme odohrali jeden zápas, tiež sa nám darilo, koli nás ešte len čakajú, granát radšej spomínať nejdem, ale je to dobré. Zatiaľ sme mali jeden turnej v volejbalu, kde sme dvakrát vyhrali v podstate. A v kolkách mi to išlo trošku horšie, dievčatá lepšie, tak každý sme lepší v niečom inom. Celkom fajn nám išiel aj hod granátom, tak uvidíme. Tento rok máme trošku taký novší tím, ale tie stálice 4, čo sme vždy, tak ostali sme. Pribrali sme trošku mladšie hráčky do tímu a teda uvidíme, ako sa nám to osvedčí, že či obhajíme tretie miesto minuloročné, alebo pôjdeme vyššie, alebo padneme nižšie. Amršky neobhájili minuloročné tretie miesto a spadli o jednu priečku nižšie. Ešte menej sa darilo tímu Klopačky, ktoré sa umiestnili na 5. mieste a posledný skončil nový zozbieraný tím Mama City. Na stupne víťazov sa ale tento rok postavil tým No Name, ktorý nazbieral 16 bodov a skončil na 3. mieste. Druhý s 19 bodmi sa umiestnil tým Pohodička a víťazom 36. ročníka dámskej jazdy s 20 bodmi sa tento rok stal Mix Team. Do rána party, veď máme DJ Ferry. Samé ženy. Veď chlapi možno prídu večer, to už je na nich. Či chcete, či nie. Ale veď kľudne, sú vítaní, môžu. A keďže sa muži celý deň starali o deti, večer skončili u starých rodičov a prišli sa aj oni zabaviť na diskotéku s DJom Ferrym do neskorej noci. Leto v Hodružskej doline sa ešte len rozbieha a pre obyvateľov je pripravené ešte množstvo kultúrnych a športových akcií. V najbližšom období sa budú premietať v letnom kine filmy, a to Šťastný život a Rango, nakoľko je to náhradný termín, keďže sme museli včera zrušiť. A 3. augusta vás pozývame na volejbalový turnaj, po ktorom bude Express Party, takže všetci ste srdečne vítaní.